máme tu žrebovanie slúbenej mikiny Emeška Žilina Nike, ktorú sme vyhlasili za súťaž, keď boli naši chlapci v Turecku a hrali proti Belehradu. Naši šuníci mali tipnúť výsledok, ktorý skončil 1-1 a 19. z ním sa to podarilo. Spravili sme tuto tie mená správnych výhercov, ktorí si správne tipli. Teraz, aby ste videli, že tam je každý, tak ich oddelíme pekne do klobúčiku. Tu sú daní výhercovia. Poprosíme našu mladú nádej Žána Dezu, aby nám vyžreboval jedného šťastného výhercu originál Nike Mikiny. Uno. Takže výhercom je Jaroslav Kálo Kalnický, s ktorým sa dohodneme a môže si prevziať originál Nike Mikinu. Žánovi prajeme veľa šťastia v novej sezóne a pripravujeme s ním aj s jeho agentom aj ďalšími kamarátmi rozhovory už čoskoro na Facebook reklamných predmetov Emeška. V sobotu hráme prvý zápas, tak dúfam, že prídete povzbudiť našich chlapcov a dúfajme, že aj Žán sa dostane na ihrisko a svojím výkonom poteší opäť našich fanúšikov. Gracias.